Ahojte v mojom najnovšom videu a dneska som... No a dneska konečne tu budeme hrať Minecraft a budeme otvárať Lucky bloky dneska s môjim kamarátom. Lebo to môžeme začať. Dobre, máme kompáče, to je taký mod. Helma. Dobre. Nie, to je materiál box, Lucky bloku, no dobre. Až 4 srdiečka. Ender Pearl 2, Obsidian. Lapis, nič také zaujímavé. Tak. Ďakujem. Neviem čo je toto, GM. Zaujímavé. Dobre. Ale otvárame. Štít. Sa mi zíde. Emeraldy mám už. Ďalšia. Redstone helma. Počkej. Ako Ender Pearl. Ja vidím ako má speedku. Mám ďalšiu helmu. Nemusím mať však... konečne diamantové brnenie. Emeraldy. Tak, šípy, to sa myslí, keď bude mať luk. A ešte toto je boty. Dobre, toto boky sme vyťažili, ideme ku ďalším. To sú už diamantové bloky, kde ideme otvárať. Meč, to je lucky meč, nič neobyčajné. Diamanty. Čo to je za meč? Super lucky sword. Aha, dobre. Ja mám toto isté. Emeraldové, tak. Nič také. Ja mám rukavicu. Super Lucky X. Dobre. Dobre. Hituj ma. Ja som skoro uhorel. Kvôli tebe. Zase Gold Gear. Neviem čo to je, ale zaujímavé. Lucky Cookie. Ja mám toto nejaký meč, čo? Super Lucky Potion. To je vynikajúce, čo som získal. To je divné. Tak. Až ďalší štít. Teraz medné Lucky bloky. Z medí, Lucky bloky, to vidím otvárať. Jablko. To je bomba, dokonca mám. To už viem, alebo budeme potom ešte aj s tými vecami. Ideme. Mi vypadol toto. Voda, dobre. Copper apple. Mám copper apple. Tak. Tu! Kozmy netreba. Ani toto netreba. Počkaj, čo to je? Ja mám nejaký ten... tak nejaká... Ďalší to ten iný Lucky block. Emeraldy, či toto je? Nie, oči. Tak. Orange gum, neviem čo to je. Počkaj, ja by som chcel jeden aspoň ochutnať. Tak. Čo orb? Čo je orb? What? Počkaj, ja už mám plný inventár veci. What? Mystery. No čo? Dobre, ja idem vyhádzať nejaké veci, aj ty si máš vyhádzať nejaké veci, čo ti netreba. Dobre, ideme posledný Lucky block, to je redstone Lucky block, znamená, čo to nám vypadne. Trošku som si očistil inventár. Tak, ďalší. Blaze rod, na čo mi ho? Tak, ďalší. Blaze rod, neviem prečo, ale to z crossbow. To sa mi zíde. Lebo ja mám šipy. Ďalší water bucket. Wow.
Tak. Hej, Mišo, sa mi toto isté ono to kladivo zase, toto isté, čo si mi dal, toto mi vypadlo zase. Ty na mne testuješ veci. Meď, to je trošku. Fakt, mangrové drevo. Čo? Tak. What redstone page? Nie. Som dostal zlé efekty. Či čo to je? Ďalej. Železo, to je nič také. Ja mám to zase, mám redstone, what? A pušný čo ten Galpander ešte mi vypadol. What? To je jak s totémom. Však použijeme ju potom až. A ti zase, on nechcel na čo zastáva? No, dobre. No, ja už nemám bombu, joj, počkaj. No, takže urobíme to, že sa budeme biť. Si šámenej. No, mám Herobrineov meč na teba. No poď si. Dobre, ty dva to už ideme sa biť. Au. Tak. Au. Počkaj, bože, jak mám málo. Počkaj, ja som musel zestovať do koperekov. Čo to robí? Ja mám... Au. Čo mám niečo na zjedenie? Nič nemám. Nie, som prehral. Ešte raz ideme. Tak. Choď do svojho rohu. Ale to ani nefunguje. Dá ti už damage. Ja som zabudol, že mám to ten. What, to čo je za meč? Však Herobrine. Už jak rýchlo som zjedol. Váš. Bože, čo? Zad som zomrel. Vyhral. On má 20 attack damage. Čo? Ten mohl tu dát všetky efekty. Au. Ja si to dal na seba. Čakaj, ako sa ten orb používa? To mám iný. Au, to bol nebo. Kde si? Á, tu si. Máš proti mne šancu možno. Možno máš. Konečne. Konečne. Počkaj, to bol Silver? Hej, to Silver. To je najhorší. Lebo ten ti dal Feather Falling, čo ja ani neznášam. Počkaj, ja chcem otestovať toto tu. A toto mi dáva Feather Falling, či čo ty ide. To má strašne veľký attack damage asi. To má 8 attack damage a toto tá sekera má 10. Čiže trošku silnejšie. Abraka, tabraka. Počkaj, abraka, tabraka. A poď. Však poď sem. Sebo. No. Dvaja vedia takú hru hrať. A to čo bolo? Také niečo ako aha. Au. Dopadlo. Aj ako aha. Au. Au. To je už
No zašli. Silver Game. A čo je game? Au. A tam to niečo mi dalo. Kde si? Dáš tu? Čo mi dala damage, či to ten Kde si? Že ďaleko si? Ne. Ja viem, jak používať tie zbranie práve, že... O ty si to Ok, ja si idem Super Lucky Apple. Apple. Čo si dala? Uuuu. Čo? Nie, zase. To si vyhral asi. Výherca je... Aký máš ten môj orb? Nie, zmizol si od toho, preto sa dobre. Čiže už si vyhral. Z toho videa to je všetko, dajte mi like, odber a čus.